Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás privítal na pôde Národopisného múzea tu na Vipoľskom hrádku. Nie náhodou sme sa v týchto historických priestoroch stretli pri tejto slávnostnej chvíli, pretože práve tu na sídlilo zakladateľ mesta Liptovský hrádok František Wiesner z Morgenštejnu. Poprosím, aby sme povstali za znieť štátna hymna Slovenskej republiky. Zapisovateľa dnešného mestského zastupiteľstva určujem pani Beňovú, za overovateľov pani Zuzkinovú a pani Žiakovú. Teraz poprosím o informáciu predsedu Mestskej volebnej komisie o výsledku volieb do orgánov samosprávy mesta Liptovský hrádok zo dňa 10.11.2018. Nech sa páči. Vážené dámy, vážení páni, som veľmi rada, že môžem prečítať výsledky tohto ročných komunálnych volieb. Počet voličov zapísaných v zoznamoch voličov 6314, počet voličov, ktorí sa zúčastnili na hlasovaní 3011, počet voličov, ktorí odovzdali obálku 3009, počet platných hlasovacích lístkov 2967, počet poslancov, ktorí sa mali zvoliť, 13, počet zvolených poslancov, 13, počet platných hlasovacích lístkov odovzdaných pre voľby primátora mesta, 2944. A teraz mi dovolte, aby som prečítala poslancov, ktorí boli zvolení podľa toho, ako dostali hlasy. Volebný obvod číslo 1, Pavol Košík, 264 platných hlasov. Roman Habčo, 190 hlasov. Druhý volebný obvod, druhý volebný obvod Peter Čajka, 1264 hlasov. Ivan Spilý, 1201 hlasov. Danica Žiaková, 1149. Tomáš Alman, 1070 hlasov. Vladimír Škuta, 921. Iveta Zuzkinová, 729. Jan Galvánek, 712. Peter Kováč, 653, Stanislav Dzúrik, 633, Miroslav Kováčik, 632, Dominik Imrich, 628. Počet zvolených žien 2, počet zvolených mužov 11. To je správa Mestskej volebnej komisie. Ďakujem pekne, pani predsednička. Teraz nasledujú sľuby. Najskôr bude sľub primátora, ja potom poprosím pri sľube poslancov, keď budú vyzvatí, aby ľavou rukou na ústave povedali slovo, tak sľubujem a podpisom do
v podstate uznesenia sa potom ten sľub naplní. Ďakujem pekne. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochraňovať záujmy mesta a Slovenskej republiky. Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecno záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie primátora uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Tak sľubujem. Teraz prosím pána Tomáša Almana. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta, dodržiavať ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca mestského zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Tak, sledujem. Peter Čajka. Tak sľubujem. Tak sľubujem. Jan Galvánek. Tak sľubujem. Pavol Košík. Tak sľubujem. Kováč.
Tak sľubujem. Miroslav Kováčik. Tak sľubujem. Iveta Zuzkinová. Tak sľubujem. Ďakujem. Tak sľubujem. Vážené poslankyne, vážení poslanci, dámy a páni. V úvode som povedal, že nie náhodou sme sa stretli v týchto historických priestoroch, pretože práve tu nám bol človek, ktorý bol zodpovedný za to, že vzniklo naše mestečko. Bolo to v 1805 roku. František Wiesner bol prefekt, ktorý osadu Belsko a Mravník povýšil trhovým a potom mestským právom za pomoci panovníka na mesto. Práve tu sa stretávame aj kvôli tomu, že Liptovský hrádok v tom období sa stal jedným z najvážnejších miest v rámci Horného Rakúsko-Uhorska, pretože práve tu sa obchodovalo s meďou, obchodovalo sa so solou a v blízkej rieke Váh bolo potisko, kde sme boli spojení so svetom, pretože tovary a služby, ktoré sa vyrábali tu na mesto Liptovský hrádok, bolo považované za priemysel, alebo jedno z najpriemyselnejších, sa dostávalo do Budapešti, respektíve do Viedne. My budeme zodpovední teraz za toto mesto 4 roky. Ak vám teraz nejako zdúpnelo v hlave, alebo prebehli zimomriavky, tak to je ten správny pocit. Pretože tá zodpovednosť bude naozaj veľká.
Keď som si prečítal rozpočet Európskej komisie, tak som zistil, že do 2020. roku v podstate sú fondy, kedy my budeme ako prijímatelia podrobení dosť ťažkej skúške, pretože okrem inovácií, školstva, respektíve veci týkajúce sa marginalizovaných skupín, nebudeme môcť už v podstate na mesto čerpať žiadne fondy. Keď si vezmete Slovenskú republiku ako štát, tak všetky veci, ktoré na nás teraz spadnú, čo sa týka zodpovednosti, budeme musieť opäť znášať len my. Bolo to navýšenie platov o 10%, čo si myslím, že je v poriadku, ale napríklad v sobotu pán premiér povedal, že tie obedy v materských školkách a v školách zadarmo bude znášať ZMUS, respektíve obce, samospráva. Medzi tým prerokovali v Národnej rade zákon o hazardných hrách, kde podiel príjmu bude opäť menší v rámci samosprávy. Nehovoriac o tom, že niektoré prenesené kompetencie v rámci napríklad školstva by sa mali opäť dať na špecializovanú štátnu správu. Sú to veci, ktoré nás jednoducho dočkajú, s ktorými sa budeme musieť vysporiadať, ale budeme za toto všetko zodpovedať hlavne my. Čo sa týka nášho mesta, tak musím povedať, že naše mesto je svojím spôsobom veľmi zaujímavé. Je to mesto, ktoré má viacnásobné jadra. Ten pôdorys, krystalový model, je stavaný tak, že sme preťatí dvoma líniovými stavbami, je to železnica a hlavná cesta. A veľmi veľa ľudí si myslí, že Liptovský hrad nemá potenciál na to, aby sa rozvíjal, respektíve aby silnil. A ja tvrdím úplný opak. Práve to sú tie výhody, ktoré treba využiť. Hovorí sa o tom, že máme malý katastár, ale hovorím, čo je malé, to je zlaté, alebo dobrého veľa nebýva. A my musíme porozmýšľať nad tým, ako tento kapitál tohto mesta zveladiť, ako spraviť mesto mocnejším, tak, aby sa stalo, alebo už je, správnym centrom Horného Liptova. Mesto je zdravé. Má veľmi malú zadlženosť, zvyšuje sa majetok. Máme veľmi veľa rozrobených aktivít, ktoré bude treba uplatňovať v praxi. Tá prax bude kadejaká. Najdôležitejším, čo pokladám v práci zastupiteľstva, primátora a úradu, je to, aby sa zostala dala politika preč. Toto je najdôležitejšie, čo z mojej skúsenosti viem, že vždy to fungovalo vtedy, keď prišiel rozumný argument, pragmatický prístup, povedal by som, že normálny sedliacký rozum. Ako náhle sa nám toto podarí, tak budeme tou energiou, ktorú by sme mrhali v takom prípade donútra, môcť dať energiu vonku a jednoducho to bude aj vidieť. Budeme sa musieť spoliehať na svoje zdroje, na peniaze, ktoré dojdú zvonku, hovorím o externých peniazí, a budeme sa musieť spoliehať na to, že tá spolupráca bude komparatívna. Chcem povedať jednu vec. Určite budeme mať problémy. Budeme mať situácie, ktoré budú vyhranené. Ale garantujem vám, že na každý problém nájdeme riešenie. Pokiaľ bude čo len minimálna snaha. Na tom ja zakladám, v to ja verím. Dúfam teda, že tá spolupráca sa bude od prvého zastupiteľstva prejavovať v prospech obyvateľov a v prospech mesta, pretože tu dôveru sme dostali o nich. A spovedať sa budeme len im, tak aby tá práca išla naozaj, ako sa hovorí, od ruky. Zaželajme si spoločne, pretože to je jedna loď, jeden celok. To nie je len štatutár mesta, to sú poslanci, to sú pracovníci mesta, to sú organizácie zriadené mestom, to je v podstate priestor a komplex vecí a problémov a vzťahov, ktoré jednoducho musíme riešiť. Tak si zaželajme hlavne pevné zdravie. Zaželajme si pokojnú, pohodovú, ale podnetnú pracovnú atmosféru, tak, aby sme si mohli povedať o ten čas, ktorý veľmi rýchlo ubehne, aby sme mohli povedať, že pre toto mesto sme čo si spravili a že obyvatelia budú spokojní. Ďakujem pekne. Vážení páni poslanci, páni poslankyne, slávnostná časť.
ustanovujúceho zasadnutia mestského zastupiteľstva sa skončila. Teraz prejdeme na tú pracovnú. Ja by som najskôr chcel, aby sme schválili program tohto ustanovujúceho zastupiteľstva od bodu 7 až po bodu 19. Kto je za? Kto je proti? Nie je taký. A kto sa zdržal? Tiež nie je taký. Ďakujem pekne. Pre zapisovateľku len informácia, teda, že sme v plnom počte, to znamená 13 poslancov, nikto nie je ospravedlený, nikto nie chýba. Čo sa týka mandátovej a národovej komisie, navrhuje, aby mandátová komisia pracovala v tomto zložení pán Čajka ako predseda, pán poslanec Zulík a pán Galvánek. Má niekto iný alebo pozmeňujúci návrh? Keď nie je tomu, tak dávam hlasovať o mandátovej komisii v zložení pán Čajka, pán poslanec Čajka, predseda, pán Zurík a Galvánek ako členovia. Kto je za? Ďakujem. Kto je proti? Nie je taký, kto sa zdržal. Pán Čajka, pán Zurík sa zdržali. Ďakujem. Čo sa týka návrhovej komisie, navrhujem, aby návrhová komisia pracovala v tomto zložení. Pán Kováčik ako predseda, a poslanec Imrich a pán poslanec Kováč ako členovia. Má niekto iný návrh? Nemá. Tak dávam hlasovať o návrhovej komisii v zložení predseda pán Kováčik a členovia pán Imrich a pán Kováč. Kto je za? Ďakujem. Kto je proti? Nie je taký, kto sa zdržal. Pán Kováčik, pán Kováč aj pán Imrich sa zdržali. Dobre. Pán? Teraz poprosím predsedu mandátovej komisie, pána poslanca Čajku, aby predniesol správu mandátovej komisie o overení zloženia sľubu primátora a poslancov mestského zastupiteľstva. Nech sa páči. Ďakujem. Takže vážené dámy, vážení páni, mandátová komisia schválená na mestskom zastupiteľstve dňa 3.12.2018 overila platnosť voľby primátora a poslancov mestského zastupiteľstva a konštatuje, že primátor mesta aj poslanci prevzali osvedčenia o zvolení vydané miestnou volebnou komisiou. Osvedčuje, že primátor aj poslanci zložili zákonom predpísaný sľub a že nevykonávajú funkciu nezlučiteľnú s funkciou primátora, respektíve poslanca mestského zastupiteľstva, a to na základe nimi vlastnoručne podpísaných čestných prehlásení, a tí, čo vykonávajú funkciu, ktorá je nezlučiteľná s funkciou poslanca mestského zastupiteľstva, sú si vedomi toho, že ich mandát zanikne, ak v zákonom stanovenej lehote nevykonajú právny úkon na odstránenie nezlučiteľnosti funkcií. Týka sa to mňa, Petra Čajku a pani Danky Žakovej. Ďakujem. V návrhnosti na predošlé body vám prečítam návrh uznesenia bodu zloženie slovu primátora a poslancov mestského zastupiteľstva. Mestské zastupiteľstvo v Liptovskom Hradku berie na vedomie výsledky volieb do orgány samosprávy mesta Liptovských Hrádok zo dňa 10.11.2018, o ktorých informovala predsednička Mestskej volebnej komisie pani Elena Paliderová, a za druhé prihovor primátora. Za druhé konštatuje, že novozvolený primátor mesta Liptovských Hrádok Branislav Treger, magister, doktor, zložil zákonom predpísaný sľub primátora mesta. Za druhé, zvolení poslanci mestského zastupiteľstva v Liptovskom Hrádku zložili zákonom predpísaný sľub poslanca mestského zastupiteľstva. Tomáš Alman, doktor filozofie, doktor, Peter Čajka, magister, Stanislav Dzurík, Jan Galvánek, inžinier, Roman Habčo, magister, Dominik Imrich, Pavol Košík, Peter Kováč, bakalár, Miroslav Kováčik, Ivan Spíli, Vladimír Škuta, Iveta Zuzkinová, doktor filozofie a Danica Žiaková. Kto je za návrh takéhoto uznesenia? Ďakujem. Kto je proti? Nie je taký, ak to sa zdržal. Tiež nie je taký. Ďakujem pekne. Ďalším bodom, bodom 10, je poverenie poslanca mestského zastupiteľstva, ktorý bude oprávnený zvolávať a viesť zasadnutia mestského zastupiteľstva. Návrh na uznesenie. Ja už poprosím pani poslankyňa a pána poslanca, budem čítať bez titulov, hej? Čiže k bodu poverenie poslanca mestského zastupiteľstva, ktorý bude oprávnený zvolávať a viesť zasadnutia mestského zastupiteľstva, návrh na uznesenie znie, že mestské zastupiteľstvo v Liptovskom Hrádku poveruje poslankyňu Danicu Žiakovú zvolávaním a vedením
zasadnutí mestského zastupiteľstva v Liptovskom Hrádku v prípadoch podľa paragrafu 12 odstavec 2 prvá veta, odstavec 3 tretia veta, odstavec 5 tretia veta a odstavec 6 tretia veta zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z 1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskôrších predpisov. To je za návrh takéhoto uznesenia. Ďakujem, kto je proti? Nie, takéhoto sa držal, tiež nie taký. Ďakujem pekne. Teraz budeme mať voľbu predsedov a členov komisie mestského zastupiteľstva. Dovolte mi opäť predniesť návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo v Liptovskom Hrádku Rímska 1 berie na vedomie podľa paragrafu 22 štatútu mesta Liptovských Hrádok v platnom znení o zriadení voľby členov komisie a predsedov a tiež berie na vedomie informáciu primátora mesta o prerokovaní zloženia komisie mestského zastupiteľstva s dotknutými poslancami. Rímska 2 volí v zmysle paragrafu 15 odstavec 2 zákona Národnej rady 369 z 90. roku zbierky o obecnom zriadení v platnom znení v súlade s paragrafom 22 štatútu mesta Liptovských Hrádok predsedov a členov komisie mestského zastupiteľstva v Liptovskom Hrádku z poslancov a ďalších osôb z radov odborníkov na volebné obdobie 2018 až 2022 nasledovne. Arabská jednotka, komisia finančná a regionálneho rozvoja, predseda komisie Miroslav Kováčik, členovia komisie Tomáš Alman, Jan Galvánek, Peter Kováč, Monika Beňová, Jaroslav Naď a Iveta Gajdošová. Arabská dvojka, komisia životného prostredia, výstavby, ochrany verejného poriadku a dopravy, predseda komisie Ivan Spíli, členovia Peter Čajka, Stanislav Dzurík, Peter Hradecký, Tibor Ištok, Juraj Veselý, Zuzana Strapoňová. Arabská trojka, komisia vzdelania, zdravia, kultúry, športu a sociálnych vecí, predseda komisie Danica Žiaková, členovia komisie Dominik Imrich, Vladimír Škuta, Iveta Zuskinová, Jana Mrňanová, Andrea Šišilová, Martina Hariková. Arabská štvorka, komisia pre mestskú časť Dovalovo, predseda komisie Pavol Košík, členovia komisie Roman Habčo, Jaroslav Hus, Zdena Klimková, František Šafaži, Zuzana Trégerová, Ivana Kapitáňová. Kto je za návrh takéhoto uznesenia? Ďakujem, kto je proti? Nie je taký, kto sa držal tiež do taký. Ďakujem pekne. Bod číslo 13. Poverenie poslancov mestského zastupiteľstva na vykonávanie aktov uzavretia manželstva a schválenie vykonávateľov občianskych obradov. Návrh na uznesenie je nasledovný v tomto bode. Mestské zastupiteľstvo v Liptovskom Hrádku zriaduje podľa článku 7 odstavec 5 ústavného zákona číslo 357 z 2004 zbierky o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov znení neskôrších pádov. Zaradenie a voľba predsedu a členov komisie pre ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií. Dobre som to mal. Čiže ešte raz volí Rímska dvojka v súlade s článkom 7 odstavec 5 ústavného zákona 357 2004 o ochrane verejného záujmu pri výkone verejných funkcií verejných funkcionárov znení neskorších predpisov predsedu a členov komisie pre ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov mesta Liptovských Hrádok nasledovne. Predseda komisie Iveta Zuskinová a členovia komisie Roman Habčo a Stanislav Dzurík. To je za návrh takéhoto uznesenia. Ďakujem, kto je proti a kto sa zdržal. Pán Dzurík, Habčo sa zdržal. Ďalším bodom, bodom 13, je poverenie poslancov mestského zastupiteľstva na vykonávanie aktov uzavretia manželstva a schválenie vykonávateľov občianskych obradov. Mestské zastupiteľstvo konštatuje v zmysle paragrafu 4 zákona 36 z 2005 o rodine a o zmene a doplnení niektorých zákonov vyhlásenie o uzavretí manželstva na matričnom úrade určenom pre obvod, v ktorom má jeden z nich trvalý pobyt pred primátorom alebo povereným poslancom mestského zastupiteľstva za prítomnosti matrikára. Rímska dvojka poveruje v súlade s paragrafom 4 odstavec 1 zákona 36 z 2005 zbierky o rodine a o zmene a doplnení niektorých zákonov vykonávať akty uzavretia manželstva na matričnom úrade v Liptovskom Hrádku poslancom mestského zastupiteľstva v Liptovskom Hrádku. Sú to Roman Habčo, Peter Kováč, Iveta Zuskinová a Danica Žiaková. Kto je za návrh takéhoto uznesenia?
Ďakujem, kto je proti. Nie taký, ako sa držal, tiež nie taký. Ďakujem pekne. Bod číslo 14 je delegovanie poslancov mestského zastupiteľstva do rád škôl a školských zariadení s riadením mestom Liptovský Hrad. Návrh na uznesenie k tomuto bodu je mestské zastupiteľstvo Liptovskom Hradku. Rímska 1 odvoláva v zmysle paragrafu 25 odstavec 12 písmenom H zákona 596/2003 zbierky. Do základnej školy s materskou školou Hradná pána Romana Kapitáňa a Ivana Spileho, zo základnej školy materskej školy Jede Matejovie Alenu Slivošovú a Stanislava Dzurika, zo základnej umeleckej školy Evu Holosovú a Ivetu Zuzkinovú, z centra voľného času Jana Bolbena a z obecnej školskej rady Libušu Števčekovú. Mestské zastupiteľstvo v Liptovskom Hrádku deleguje v zmysle paragrafu 25 odstavec 5 zákona číslo 596/2003 zbierky o štátnej správe školstve a školskej samospráve a zmene a doplnenie niektorých zákonov v platnom znení členov rád škôl a školských zariadení, ktorých zriadovateľom je mesto Liptovský Hrádok s radou poslancov mestského zastupiteľstva v Liptovskom Hrádku vo funkčnom období 2018 až 2022 nasledovne. Do základnej školy s materskou školou Hradná Peter Čajka a Ivan Spily, do základnej školy s materskou školou Jede Matejovie Peter Kováč a Miroslav Kováčik, do základnej umeleckej školy Danica Žiaková a Iveta Zuzkinová a do centra voľného času Roman Habčuk. Kto je za návrh takéhoto uznesenia? Ďakujem. Kto je proti? Nie taký, ako sa držal. Tiež nie taký. Ďakujem pekne. Teraz podľa rokovacieho poriadku paragrafu 6 odstavec 15 vyhlasujem prestávku a poprosím poslancov, keby sme sa zhromaždili. Maťka, kde to máme? Tu, nech sa páči, hej? Vyhlasujem prestávku. Čiže po prestávke pokračujeme v riadnom zasadnutí už mestského zastupiteľstva v Liptovskom Hradku a dovolte, aby som vás informoval o poverení zastupovaní primátora mesta Liptovský Hradok. Zástupcom primátora sa stáva Jan Galvánek. Ja mu k tomuto gratulujem a teším sa na spoluprácu. Bod číslo 16, určenie platu primátora mesta predkladá vedúca financí Daniela. Ja sa páči, pani inžinierka Gajdošová. Vážené poslankyne, poslanci, predkladáme vám na schválenie návrh na určenie platu primátora mesta Liptovský Hrádok. Mestskému zastupiteľstvu v zmysle zákona o obecnom zriadení je vyhradené určiť plat primátora podľa osobitných predpisov a týmto predpisom je zákon 253 z roku 1994 o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest. V zmysle tohto zákona sa plat primátorovi určuje ako súčin priemernej mesačnej mzdy v národnom hospodárstve určenej na základe údajov Štatistického úradu Slovenskej republiky za predchádzajúci kalendárny rok a násobku, ktorý je určený na základe počtu obyvateľov. Plat primátora nemôže byť nižší, ako je tento súčin. Mestské zastupiteľstvo však môže tento minimálny plat primátora zvýšiť až o 60%. V návrhu na uznesenie navrhujeme zvýšiť o maximálnu hranicu, teda o 60% plat primátora, vzhľadom k tomu, že je tam viacero dôvodov, spomenieme len niektoré. Pán primátor nie je vo svojej funkcii prvé volebné obdobie, má bohaté skúsenosti niekoľkoročné v oblasti samosprávy. Medziročne hodnota majetku stúpa. Je tu maximálny záujem z jeho strany zabezpečiť externé zdroje financovania investícií v meste a okrem iného o týchto výsledkoch svedčia aj informácie, ktoré prinieslo INEKO, Inštitút pre ekonomické a sociálne reformy. Je to mimovládna nezisková organizácia, ktorá preberá údaje z ministerstva financií a na základe tohto hodnotenia finančného zdravia mesta, mesto Liptovský Hrádok sa umiestnilo na 8. mieste pri hodnotení miest Slovenskej republiky a to hodnotenie z maximálne možných 6 bodov sme dosiahli 5,7. Čiže tieto údaje poukazujú na udržateľnosť hospodárenia v meste,
tak zhrnula som také najdôležitejšie dôvody, ktoré vypovedajú o činnosti, o skúsenostiach primátora. Z tohto dôvodu navrhujeme zvýšenie o 60%. Nech sa páči, teraz môžete nejaké otázky alebo iné návrhy. O 100. Nie, maximálna hranica toho zákona je o 60%. Dobre, ďakujem predkladateľke. Ja sa spýtam tiež, ak je nejaký iný pozmeňujúci alebo doplňujúci návrh k tomuto návrhu. Nech sa páči, máte možnosť. Keď nie, tak dávam hlasovať o predloženom návrhu. Kto je za? Ďakujem, kto je proti? Nie také, kto sa zdržal. Tiež nie taký. Ďakujem pekne. Bod číslo 17, rôzne, nech sa páči. Ak nikto nemá, tak ja by som vás chcel informovať, že zastupiteľstvo ďalšie následné bude 13. 12. bude pomerne dôležité, medzi tým samozrejme, že novozložené komisie budú zvolené a bude sa riešiť rozpočet, respektíve schvaľovať rozpočet. V rámci rôzneho má ešte niekto niečo? Nemá nikto? Tak bod 17 považujeme za uzavretý a teraz poprosím závery návrhovej komisie jeho predsedu, pána poslanca Kováčka, kde sa páči. Vážené dámy, vážení páni, návrhová komisia konštatuje, že z rokovania mestského zastupiteľstva nebudú žiadne pozmeňujúce návrhy a odobruje návrh uznesenia tak, ako bol prečítaný pánom primátorom. Dobre, ďakujem pekne pánu predsedovi, tak to pôjde aj do zapisu. A bod 19 je záver, ja by som vám chcel veľmi pekne poďakovať za túto účasť. Ešte poviem záverom, že 13.12. budeme mať výjazd do novootvorenej športovej haly, kde sa potom presunieme na rokovanie do priestorov úradu hore na vrchnom poschodie v rámci normálneho zastupiteľstva. Ďakujem vám veľmi pekne. Ešte raz dovolte mi vám pogratulovať. Ja by som chcel poďakovať všetkým tým, ktorí pracovali pre toto mesto v minulom volebnom období a tiež by som sa chcel poďakovať všetkým tým, ktorí zvládli voľby a teraz po organizačnej, ale aj po tej praktickej stránke. Ďakujem veľmi pekne a ešte dneska pekný deň.